V hrobe na Martinskom cintoríne v Bratislave je s vysokou pravdepodobnosťou skutočne pochovaný Jozef Tiso, prezident vojnového slovenského štátu. Potvrdzujú to testy DNA, ktoré má k dispozícii spoločnosť Andreja Hlinku. Exhumáciu pozostatkov urobili pred viac ako rokom. Skúmali ich rakúski odborníci. Výsledok oznámili v deň 61. výročia Tisovej popravy. Pozostatky z hrobu na Martinskom cintoríne v Bratislave vydali svedectvo. Podľa testov DNA patria Jozefovi Tisovi. Boli urobené porovnávacie testy medzi DNA prezidenta a jeho synovca Štefana Tisa. Tieto potvrdili rodovú príbuznosť a tým aj pravosť exhumovaných telesných pozostatkov. Preukázala sa vysoká príbuznosť u 9 zo 16 porovnávaných prvkov, najmä u stehennej kosti. Okrem nej sa v hrobe našiel aj kompletný odev, topánky a púzdro s okuliarmi aj s časťou ruženca. Je tam pochovaní rodinní príslušníci tých, ktorí sa zúčastňovali týchto poprav, týchto aktov, tak títo to tajne rozprávali potom doma. Jozefa Tisa odsúdili na trest smrti obesením za domácu zradu a kolaboráciu s nacistickým Nemeckom. Historici boli k potvrdeniu pravosti Tisovho hrobu doteraz zdržanliví, pretože o ňom neexistujú žiadne dokumenty. Bol ten celý proces aj poprava sprevádzaná takým rúškom tajomstva, aby nevznikali nejaké demonštrácie. Jozefa Tisa už vtedy považovali mnohí za mučeníka, svojich priaznivcov má dodnes. Pri pomníku sa stretávajú pravidelne bez ohľadu na to, že doteraz nebolo isté, či v hrobe skutočne leží Jozef Tiso. Historici doteraz vedú spory o tom, aké miesto v slovenských dejinách Jozefovi Tisovi patrí. Najväčšiu polemiku vyvoláva otázka, do akej miery vedel o podstate deportácií Židov do koncentračných táborov a či na nich nesie svoj podiel zodpovednosti, keď im nezabránil. Ján Petrovič, Slovenská.